Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Minule sme si ukazovali triedenie plástov, ošetrenie plástov certanom. Dnes si ukážeme, ako vyzerajú po niekoľkých týždňoch plásty, ktoré sú, alebo teda boli ošetrené certanom, a ukážeme si plásty, ktoré boli len voľne uložené, síce mali medzeru, ale boli voľne uložené v nástavkoch a neboli ošetrené certanom. Tak sa ideme pozrieť na to, ako to vyzerá. Tak v týchto nástavkoch máme plásty, ktoré sú uložené 5, 6, 7 kusov, mierna medzera, niekoľko nástavkov na sebe. Tieto plásty boli ošetrené certanom, že keď sa pozrieme, žiadny náznak výjačky, že krásne plásty, nič tu nelieta, pekne, nič nevidíme, čo by nám kazilo dojem plástov. Takisto aj tu máme plásty, pekné, nezničené, žiadne vajíčka, žiadna výjačka, nič. Ďalší môžeme sa pozrieť. Krásne. Opäť aj tu, že žiadny problém. Čiže takto mám uložené plásty, niekoľko plástov v jednom nadstavku, sú tam určité medzere, niekoľko nadstavkov na sebe, čiže bez problémov. Plásty boli nastrikané jedenkrát certanom, ani náznak, ani stopa po výjačke voštinovej. A to je druhá skupina plástov, ktoré neboli vôbec ošetrené certanom, bolo to len nejakých 5 plástov v jednom nástavku, neboli vôbec ošetrené. A teraz sa pozrieme, čo s nimi dokáže urobiť výjačka voštinová. Vidíme zničené plásty, takisto niektoré plásty sú úplne vyhryzené. Čiže takto všetko vám to výjačka voštinová vyžerie, plus všade sú takéto zbytky kukiel. Všetko vám to takto tá výjačka úplne zničí do niekoľkých týždňov. Aj keď tam výjačka, aj keď ju nevidíte, sú tam vajíčka, stačí len niekoľko málo vajíčok a po niekoľkých týždňoch tie plásty vyzerajú úplne zničené. Čiže preto je veľmi dôležité starať sa o plásty, ošetriť plásty certanom, aby sa vám nestalo toto. Samozrejme, že tieto plásty som nechal na schvál, aby sme vedeli porovnať plásty, ktoré boli ošetrené certanom, a tieto plásty, ktoré neboli, čo dokáže spôsobiť výjačka za niekoľko týždňov. Samozrejme, treba dávať pozor, výjačka tieto plásty zničí, hlavne keď je izbová teplota, ale už keď je zima, už do tých plástov nepôjde. Čiže preto je dôležité ošetrovať plásty, striekať ich certanom, aby sa vám nestal takýto prípad, ako tu vidíte. Keď už máte takto zničené plásty výjačkou voštinovou, nezabudnite, tu vidíme pekne výjačku, ako nám mola lezie, nezabudnite ich pekne očistiť, oškrabať, či už zbytný vosk, či už zvyšok drôtiku, takisto aj tieto jednotlivé zámotky, ktoré sa tu nachádzajú. No a neostáva vám nič iné, len potom vydezinfikovať, či už v roztoku, horúcom roztoku vody a sava, po prípade sava hydroxidu sodného, 1-2 krát dobre umyť rámiky a následne ich nechať vysušiť a potom ich môžete použiť na nasledujúci rok. Ak sa vám video páčilo, napíšte mi do komentára, či sa vám to už raz stalo.